Zdravíme ďalekú tribúnu. A ich počuť, super. Tak, prosím vás, keďže my máme 30 rokov, to znamená, kapela vznikla v 82. Ja som tu od 87. Ďuro je tu iba 15 rokov s nami, ale to je tiež dosť. Opýtam sa takto. Vieme, kto je najmladší. Je to človek, ktorý je už tam niekde medzi. Má 5 rokov. Zdvihnite ho. Ty nemáš 5 rokov. Zatiaľ vyhráva 7-ročný chlapec. Holka. Tak. No počkať, ale tamto sa mi zdá, že vzadu je ešte niečo mladšie. Teda, kedy si sa narodil? Nebolo to predvčerom náhodou? Ukáž na prstoch, koľko máš rokov. Ja ho nerozumiem. 4! To je dobré. Ďakujeme, že ste prišli aj s deťmi. Nová generácia, nič sa nedá robiť, nová generácia. Opýtam sa takto. Robil som to všade, vo všetkých mestách na našej českej šnore a Ostrava nesmie byť výnimkou. Kto bol v tých 80. rokoch na našom koncerte? Teta, dobrý večer. Dobre, a kto bol v 90. rokoch? Na tribúne bol niekto v 90. rokoch na našom koncerte? Kým to dostrelí, tak to chvíľu trvá. Áno. Dobre, a kto bol po roku 2000 na týme? Super. A kto je tu prvýkrát? Ešte raz. Ale hovno. Daj mi foťák. Musím si vás odfotiť, lebo to je... Kto je prvýkrát dneska na koncerte? Dobre. Tak, prosím vás, tí 18, čo boli v 80 rokoch, hej, teraz povedia tým ostatným, že čo sa deje pri ďalšej pesničke. Pri ďalšej pesničke jednoducho sa musí skákať. Takže poprosím celú tribúnu, aby zdvihla zadky. Postavte sa prosím na nohy. A my ich povzbudzujeme. Tak. Teraz vám určite nebude zima. Dáme si trošku taký menší telocvik. Dobre? Takže ja to tam budem dirigovať. Som zvedavý, či Ostrava bude takisto ako ostatné mestá. Musíte byť lepší. Tá pesnička je náš prvý single z 80 rokov, volá sa Náročný!